Jedino, Pane, z rozbožníčo. Prišli sme po teba s čiernym krížom. Včera si nám pekne hrával. Dnes už plače a nariekajú zemnica celo. Ešte včera zvolky plaká výučka. A dnes ti už horí plosková sviečka. Ešte včera slunská výča krža za zakolená. A dnes ti už na márach vymalená. Číslo 151 aj 3/4 cez dedinku